Ja, takže tu mám můj room tour a mám tu bordel, to si nemusíte všímat. Ani nevšímajte, prosím. Presvojte si to bez bordelu, dobré? Takže začneme neviem čím. Začneme mojou poličkou. Tu mám učenie, to nemám rád. Tu mám moje Lego a všetko. A také veci, peračníky, slizolín a tak. Potom tu mám gitarku. To musí byť. Šum, takže toto musí byť. Tak. A už sa nevracaj. Takže tuto mám moju telku, ktorú môžeme rozbiť kľudne. Potom tu mám moje poliko, ktoré tiež môžem rozbiť. Potom tu mám kompiúter, ktorý môžem taktiež rozbiť. Potom tu mám monitor, ktorý môžem taktiež rozbiť. Funguje. Potom tu mám taktiež klávesnicu, ktorú môžem rozbiť. Potom tu mám taktiež myšku, ktorú môžem rozbiť. A mikrofón, ktorý môžem rozbiť. A sluchatka, ktorú môžem rozbiť. A vrtka pohára, ktorý môžem rozbiť. A ešte toto. Lampu, ktorú môžem rozbiť. Potom to má moje gloves. Takže prvé gloves moje boli toto. Tieto. Druhé boli tieto. Tretie boli tieto. Štvrté boli, koľko to je? Ktoré boli štvrté? Tieto asi. Piaté boli tieto. Šiesté boli tieto. Siedme boli tieto a osme boli tieto. Tie sú najkrajšie. Oni majú aj promo penu, aha, vidíte? Pozrite sa, oni tam normálne majú takéto škrapkajúce tie veci, on to není vidieť. To je vystrčené normálne, to není objednané z AliExpressu, to som si dneska kúpil v Nitre normálne. Aha, není to z AliExpressu, sa pozrite na tú cenu. Není to z... Ups. Není to... Není to z AliExpressu, tak. Takže, tuto mám môj glove glue, Mega grip, potom tu mám fake glove glue, potom tu mám takú keeper sport glue. Samozrejme, keeper sport musí byť, to je najlepšie. Mimochodom, tie trukavice mám z keeper sportu, tam som dneska bol. A toto lepí naviac z týchto. Viacej to lepí než tieto dva. Toto lepí mega veľa. Viacej než tieto dva, už som to hovoril, ale poviem to ešte raz. Takže... Tu mám šušičku, v ktorej som natáčal na môj minulý kanál. Takže som v deň vydržal 2 hodiny, ale vôbec som to nevydržal. Vydržal som to 14 sekúnd, len som to dal ako, že som to strihal. No, takže mám tu bordel, úplne všetko, bordel tu mám. A na gauči je najväčší bordel. Tak vám poviem. No, tuto mám ďalšie hračky, potom tuto mám na futbal veci. Tuto mám Pokémonov. Tuto mám zase Keeper Sport. Aj tu mám Keeper Sport. Tuto mám veci k Supersportu, potom tu mám bicošku a tak, a všelijaké veci, tablet, no a vakcínu, že vakcínu, ona. Tak je, aby sa, keby ma boleli dutiny, lebo mne často bolia dutiny, aby som si to mohol spraviť a nebudú ma boleť. No tak už ani neviem, čo mám spraviť. Som prešiel všetko. A ešte moje dvere krásne, ktoré som rozbil. A moja loptička, kde je? Aha, ona je vonku. A ináč, mimochodom, mali tam aj ale rýhly, ale boli veľké. Ja mám teraz normálne, tak som vzal 5, ale... Okej, okay, no dobre, takže... Už môžeme končiť. Čau.